Prosím, neberme to, čo sa udialo v parlamente a čo podpísal teraz prezident ako lex konsolidácia za niečo normálne. To nebolo tak, že my sme si niečo vymysleli a teraz akože či to udržíme, neudržíme. To, čo sme urobili, sme museli urobiť, lebo nám to spôsobil Odor, Matovič, Heger, bodka, aby to bolo úplne jasné. Nikto z nich v tom parlamente nepovedal, že nerobte poriadok o verejných financiách. Oni veľmi dobre vedeli, aký problém narobili tejto krajine. Veľmi jasne som sa ich pýtal. Povedzte nejaké konkrétne opatrenie, ktoré by ste urobili na konsolidáciu. Tak napríklad, že zlepšíme výber DPH o 300 miliónov eur. Ale to aj ja si viem napísať. Ja napíšem, že tak dobre, mám 300 miliónov, lebo zlepším výber. Ale to vám nikto nezaráta. Vy potrebujete konkrétne opatrenia, ktoré presne prinesú toľkoto a toľkoto peňazí do rozpočtu. Ak mám teraz vytiahnuť to, čo nám tu zanechal Odor, tak musím povedať, že on navrhoval 25% DPH-čku. Navrhoval zrušenie 13 dôchodkov, rôznych sociálnych dávok. Ja si uvedomujem, že to nie je jednoduché. Pre nikoho to nie je jednoduché. Aj štátu budú chýbať zdroje na niektoré projekty, ktoré by sme radi podporili, ale taká je realita. Poďakujte sa pánovi Matovičovi, Hegerovi a pánovi Odorovi. Vyznamenanie z Európskej komisie bolo úplne jasné. Odovzdávame verejné financie v najhoršom stave v celej Európskej únii, nastupujúce vláde Roberta Fica. Oni nám tu niečo vyčítajú a potom idú do Európskej komisie a presviečajú komisiu, aby nám zastavili vyplácanie fondov. To je pravda, to vieme. Ten istý problém mám teraz v súvislosti s Marošom Šefčovičom. V iných veľkých krajinách, keď máte komisára nejakého, ktorý sa vyznamenal svojou odbornosťou, to si ho vybrala Európska komisia, to nie je náš výber. My sme len potvrdili nomináciu Maroša Šefčoviča, hoci môžu byť rôzne názory na neho. Európska komisia ho chce, lebo je mimoriadne dobrý. Vysvetlite, prečo ja sa mám stretnúť s predsedničkou Európskeho parlamentu, ako sa to stalo? A tam počúvam, že slovenskí europoslanci chystajú Marošovi Šefčovičovi pri hearingu 4. novembra peklo. Chodia a nahovárajú iných europoslancov, musíte ho zničiť. A ešte dodám k tomu jednu myšlienku. Sledujem všetky tie reči okolo pána spolumocnenca Kotlára, že čo v tej správe dal, čo v tej správe nedal. Ja sa s ním stretnem tento týždeň, ktorý príde. A ja mu poviem. Pán spolumocnenec, teraz chvíľku nechajte na boku nejaké filozofie typu očkovania a podobné veci. Je fakt, že krajina bola oklamaná, keď niekto tvrdil, že očkovanie je sloboda. Vy sa sústredte na veci, ktoré potrebujeme teraz verejnosti doručiť. A to je, ak teda tvrdíme, že nám tu zanechali neporiadok o verejných financiách a vyhodili miliardy na hlúpe nákupy zdravotníckych pomôcok, vakcín, ktoré nikto nepotreboval, tak prosím, choďte na Najvyšší kontrolný úrad, choďte po všetkých inštitúciách, ktoré vám dajú informácie a odpovedzte na otázky. Kto prevádzkoval mobilné odberné miesta, ktoré dostávali 30 000 eur mesačne? Kto nakupoval vakcíny v roku 2022, keď sme ich nikto nepotrebovali? Kto nakupoval zbytočný zdravotnícky materiál proti COVID? Pretože potom to je dôveryhodné, keď povieme, že urobili bordel vo verejných financiách, my to opravujeme, ale za ten neporiadok, za to vyhodenie tých miliard, niekto už musí konečne niesť zodpovednosť. Ako je možné, že nám zostalo v roku 2022 5,1 milióna vakcín nepoužitých? 5,1 milióna. Nakúpili sa vakcíny za 160 miliónov eur, ktoré nikto nepotreboval. Tak asi, keby bol záujem, tak sa na to niekto pozrie a povie, ja nie som orgán činný v trestnom konaní, ja neviem, nikomu vykopávať dvere. Kto to kupoval, aké boli provízie, prečo to bolo takto. Tu treba začať a ešte viac potom tá verejnosť pochopí, že o čom tá konsolidácia je, lebo nám ju nechala predchádzajúca vládna koalícia. Tipnite si, koľko je cena toho rožku, ktorá ide od toho pekára do toho obchodu, ak na tom pulte má hodnotu 13-14 centov. No určite marže v tom reťazci sú samozrejme nižšie ako tá veľkoobchodná, tá toho koncového predajcu. Dobre, tak budem presne, aby sme 80%. Toho 6 centov stojí rožok, ktorý ide, bielý rožok, ktorý ide od pekára do obchodného reťazca. A potom sú nejaké náklady, ktoré legitimne ten obchodný reťazec má právo si samozrejme prirátavať. Mám nepredá vždycky všetky pečiva, takže má tam aj nejakú škodu. Samozrejme, nie je to, že nepredá, ale máte energie, mzdy, máte nejakú elementárnu mieru zisku. Nástrojov je pomerne veľa, ktoré môžeme použiť. Ja to poviem, že represívny nástroj. Mali sme dve stretnutia zatiaľ, ktoré vedie maximálne konštruktívne, a kde hovorím kolegom. Páni kolegovia, tu je zoznam potravín, ktoré sú prílohou k zákonu o DPH, kde sme znížili DPH z 10 na 5 %. Očakávam od vás, že pri týchto produktoch
sa to niekde po 1. januári, alebo teda 2. januára, keď sa otvoria obchody, ukáže. Pretože inak to nemalo žiadny zmysel. Povedzte mi, na čo by som sa ja teraz na nich pozeral, ale oni mi budú oznamovať, no asi to nepôjde. Tak potom na čo sme vyhodili stovky miliónov eur na zníženú DPH? Veď predsa išlo tu o to, aby sme ľudí, ktorí kupujú základné potraviny, do určitej miery chránili. Prečo sme odpustili prvospracovateľom a poľnohospodárom odvody, čo nám Európska komisia schválila? No lebo sme chceli znížiť tlak na tú potravinovú infláciu, ktorá bola obrovská. Našťastie tá inflácia je dnes niekde úplne ide. Zatiaľ sa snažím dohodnúť a povedať, poďme nájsť systém, ktorý zagarantuje, že tie ceny sa zastabilizujú tým, že tých 5% ide dole DPHčka na základné potraviny. Lebo potom musím povedať, že dnes už na rozdiel od minulosti štát disponuje informáciami. Vieme, aké sú vstupy poľnohospodárov, vieme, za čo ten produkt predávajú do reťazca obchodného a vieme, koľko ten produkt stojí na tom púte toho obchodného reťazca. Čiže potom môže prísť nejaké rozhodnutie. Ale čo potom chcete urobiť, nejaký zásah do voľného trhu, alebo ako, ale ako doktor, by to... Ale... Ja teraz nechcem, ja znovu ešte raz vážim si diskusiu, ktorú som mal s kolegami. My sa znovu stretávame v krátkom čase, ja teraz nechcem hovoriť nič iné. Ale odmietam odpoveď, že zníženie DPH z 10 na 5% pri vybranom okruhu základných potravín bolo o ničom. Lebo aj tak to neznižia, tak potom sme to nemali robiť. Ale my sme to robili preto, lebo chceme, aby tá cena aspoň trošku sa zastabilizovala v tom okruhu, ktorý je pre ľudí dôležitý, lebo tam je pomerne významný okruh potravín, ktoré sa dotýkajú bežného života človeka. Ja si teraz nechcem prihrievať polievočku. Od začiatku som povedal, žiadny pakt o rozdeľovaní migrantov, žiadne povinné kvóty. My si musíme chrániť vonkajšie hranice, lebo kto sa už dostane dovnútra do Európskej únie, už tu zväčša zostane. Iba 20% ľudí nelegálnych migrantov vieme vrátiť, 80% tu zostáva. A zrazu bolo stretnutie ráno pred zasadnutím Európskej rady, kde boli krajiny ako je Grécko, Taliansko, ktoré to vždy odmietali. Čo dnes robí talianska premiérka? Uzatvára s Albánskom, s nečlenským štátom Európskej únie dohodu, stavia tam tábory, v tých táboroch sú nelegálni migranti zadržiavaní až do okamihu vybavenia azylových vecí. Poľsko si vybavuje teraz mimoriadne opatrenia, ktoré sa týkajú zastavenia azylových procesov vo vzťahu k Bielorusku a Rusku. A my odpovedáme to isté. Treba použiť represívne nástroje, preventívne nástroje. Neexistuje právo nelegálneho migranta vstúpiť na územie Európskej únie. A v tomto duchu chcem poďakovať Srbom, naozaj chcem poďakovať, lebo došlo k výraznému poklesu prechodov. Srbi urobili kus dobrej roboty na hranici, výborne spolupracujú Maďari. Ak sa dáme ešte dohromady a k tomu privoláme aj Chorvátov a Rakúšanov, myslím si, že vieme veľmi efektívne chrániť vonkajšiu hranicu Európskej únie. To je naša povinnosť. Najväčšia chyba pri migrácii, pán redaktor, je, že my zavádzame vnútorné kontroly a rušíme Schengen, ktorý je najväčším výdobytkom Európskej únie ako takej. Musíme sa ozývať, robme politiku na všetky 4 svetové strany. Krok za krokom Slovensko môže získať podstatne väčšiu mieru uznania, ako to bolo doteraz, pretože keď tam došiel Heger, Matovič alebo Odor, na všetko takto prikývli a bolo vybavené. Takúto politiku ja robiť nebudem.